po dlhej dobe vás pozdravujeme z ďalšej výpravy a aj momentálne z tlačovej konferencie, ktorú sme už zahájili pri rumunskom meste. Nevieš, ako sa to tu volá, takže nebudeme vajať mesto, dáme ho tam dole do toho popisu. A odtiaľto pôjdeme smerom do Bulharska cez Transfagrášan. Pôjdeme dole, smerom dole. Tam všade pôjdeme, to si ukážeme. A včera sme už absolvovali cestu do Saliny a Turdy a spolu Salina Turda. A ďalšia cesta ešte odtiaľto nás povedie do tohto vozidla, ktoré si predstavíme čoskoro. Ešte si povieme, čo máme nového, lebo sa udiali u nás nejaké nové zmeny. Nie len ohľadom auta, ale o ďalšom našom fungovaní. Ako prvú vec by sme si mohli predstaviť naše nové auto. Mercedes-X Sprinter. Ostali sme verní značke. No a ďalšou zmenou je posádka. No, Veroničku poznáte. Tuto máme spiacu Emily, ktorá má lôžko spravené na sedačkách na madracíku fajnom. Keďže sme tu boli 1, 2, 3 a teraz sme prirobili ďalšiu sedačku a obohatili sme našu posádku o takéto parádne dieťatko. Samozrejme, keď spí. No momentálne je tu rozobratá činnosť ranná. Až na nášho kumbaliku sa presunieme z tohto parádneho miesta niekde tam dohôr na cestu Transfagrášan, ktorú máme odtiaľto pár kilometrov a odtiaľ sa prihlásime znova. Ideme sa privítať na Transfagrášovskom objekte. Pomedzi to, ako budem nalievať, sa privítame na Transfagráši. Vlastne otvoríme túto sezónu. Vítajte. Robí vám niekto chúťky? Aké sú rebierka? Výborné. No nič, no. Ak nemáte nič po ruke, tak si obžúvajte palce. Tak a pozdravujem všetkých vyrysovaných oteckov v našej plnokrásnej postave. Po 2 deťoch, jak sa hovorí, ženy by o tom vedeli povedať, ale my o tom hovoríme viac, lebo samozrejme pomáhame. Ale chcem povedať, že na tomto Transfagrášane vieme mať takéto prírodné kúpaliská. Netreba nám akvapárky. Voda má príjemné stupne, keďže teká priamo z hôr. A my si tú vodu okoštujeme s našou plnostihlou postavou. No a toto je čistá fantázia. Toto by som doprial každému. Po tých rebrách, ono to je fajn sa aj vykúpať. Nie, že vy nám tu budete smrdieť. Keď už sa pýtate, kde kúpeme naše deti, tak samozrejme, že nie v žiadnych tepelne upravovaných aktívnych spojoch trubiek, ale poriadnou klasickou horskou vodou. Nech si zvyknú. No a po vydatnom kúpeli sme si objednali na stráž
domáceho čúvača. Však Ferdinand. No. Ešte na večeru máme takúto parádnu spoločnosť tu. Disco ovečky. Podľa našej staršej dcery sú to disco ovečky. Nás stráži Ferdinand, čiže dúfam, že nám neprídu pojesť zbytok prepierok. Grill, hej, dávaj pozor, disco ovečka. Toto bude naše spanie s takýmto výhľadíkom parádnym. Zajtra nás čaká ešte výstup s týmto vozom parádnym hore na koniec Fagarášu. Tam by sme mali navštíviť aj nejaké to jazierko. No, tak to nejako budeme kempovať. Po ceste z Fagarášu sme sa zastavili v Stánkoch a povedz, čo si kúpila? Všetko. Napríklad? Máme paradajz, salámy. To je z jelenia. Z diviaka. Diviak. Aj kúpila si aj jelenia? Jelenia, ale neviem. V chladničke ešte sú one, sú tam z medveďa. To je z diviaka. No, aj na mesko. A syrov, kopec syrov. Ešte. Ešte čo si tu máš? V tomto stánku si čo, lebo boli sme asi v ďalších 5. No, povedz mesko. Výborne. Môžeme pokračovať. Ideme na hrad Poenari. Ideme sa presunúť a uvidíme sa odtiaľ. Tentokrát si pozrieme hrad Poenari z parkoviska, pretože vstupy sme už nestihli zajtra a zajtra už chceme byť niekde inde, čiže kde sme zakotvili? V reštaurácii a dali sme si polievku v chlebe. No tak mi ukáž, ako to vyzerá. Tak my si ideme spapať tú našu polievočku. My sme sa konečne dostali z ciest na ďalšie miesto. Zase začíname s jedlom a s pitím. Pretože my sme takí hladoši. Však? Miška nám doniesla ďalšie papanie, čiže šalátik, hranolky so syrom a mušličky vyprážané. Sme si rovno dvakrát. Čiže dobrú chuť.
teplého, fajného, do mesta Brašov. A práve stojíme pri Bielej veži, ktorá slúžila ako ochrana mesta, a pôjdeme si prejsť historické centrum mesta, pôjdeme sa na to. A ešte spopred Bielej veže, keby náhodou niekoho zaujímalo, kde sa dá parkovať v meste Brašov zadarmo, cez celú noc, my tu stojíme, už noc, žiadny problém tu nebol, kľudná noc bola, čiže len asi 100 metrov, ani nie 100 metrov, možno 35 metrov pod chodníčku na parkovisko, no a potom vlastne sa dá zísť pekne až do centra, tu na po celkom príjemnej trati, je pár schodov. No, takže zatiaľ tak, ideme sa presúvať ďalej do centra mesta. Ďalší kúsok z naplánovanej cesty, Korvínov hrad, Únedovara. Ideme dnu.
Tak sa lúčime z takého parádneho miesta. Turisticky založeného. Stánočky, pačamenty, všelijaké zmrzlinečka, ice coffee. Však? Ľadová kávička. Nakoniec to bola ľadová drť. Stánočky, aj fajná mučiareň tam bola. No a my sa môžeme presunúť ďalej na ďalšie miestečko. Sme sa tu s mojou drobkou zastavili v múzeu vláčikov. Ideme sa tu pozrieť troška, čo? A dostala som táto aj tačinu. Tak ideme na to. A dobré ránko z Rumunských hôr. Dnes sme sa presunuli do Rumunských hôr. Máme posilu aj rumunského kamzíka, strážca, čúvača. Sprevádzača. A máme namierené do jaskyne, ktorá sa volá... Stari Soara. Stari aj Soara. No. Takže ideme sa pozrieť do jaskyne. Čiže niečo aj odtiaľ za chvíľu. A tu sú nás aj účastníčky prechodu úzkou uličkou. Poď si. Ahojte. No a ešte pár schodov a sme hore. Spodok sme už videli. No. Buká jama. Povedala, že máme natočiť ešte realitu nášho jedenia. Ty papáš, ja papám, Elizabeth papá a maminka nepapá. Však zastavili sme sa ešte v Maďarsku sa napapať v Tokaji, aby sme si dali troška vínka. No, maminka dneska papať nebude. Maminka, ahoj. No, že vraj už končilo leto. 36 stupňov, parí sa ti už aj spopod riti, čo? No ideme domov už.